Hosenfelderec, to běž jedna vila, ta připuču, zade nie je dženstný džím pon te ESK, to je dneska značiše. A zade tu tej vili běže cejenca, a do vojny sú oni tam cele pekli, po vojne sú oni tam 6 let, jedno ešte tak menovali trekpacne prasvali. Ja neviem, čo by ešte povedal. Trekpacne, to sú vulové proch, brunicové proch, ja sa tam do forme cela prasval. A nimmst popravne fachové úra, so bo Braunkohlen, Presssteine, aber tak, ale ten Niemce sú tiež jedna sprali do trekpacen. A tie prvné leta ja sa ta brunica vozila ze Pieskovskej brunovej jamy, ze konacami, zapšahami a po nakladných autov sú tie boli. A potom sú oni, što je dženca lidma ešte vie, nikto jen úzke kolie položili, takže tam zade nás ča ježdil ze Spieskec do tej cejence a jo tam ty vulov vozil. No ja, snad ty neopak, kde sa to nezabudže celé.